pre mňa. Ja si myslím, že zatiaľ jediný, kto vie, aká je tam téma, tak sú títo dvaja na obrazovke, ktorí na nás čakajú. Zdravím vás, dámy. My sa v nákupných maňačkách nebojíme ani rôznych trendov a ani štátnych sviatkov. No a pri tejto jarnej príležitosti sme sa rozhodli zadať vám tému Veľkonočná štýlovka. Čo to znamená? Na Veľkú noc veľmi často chodíte na návštevy alebo prijímate návštevy, takže chcete vyzerať asi dobre. Vašou úlohou bude si zostaviť outfit na takúto príležitosť, to znamená trošku asi sviatočne vyzerať, dobre vyzerať, cítiť sa zároveň komfortne. A jedinú podmienku, ktorú musíte splniť, je, že jeden prvok z vášho outfitu musí byť v žltej farbe. Žltou farbou oslavíme trošku tento sviatok. Jari aj pre tých, ktorí možno to neberú alebo neoslavujú ten cirkevný sviatok a tento kontext, tak aby mali čo oslavovať, tak to bude práve budiaca sa príroda a jar. Veríme tomu, že v obchodoch nájdete práve možno doplnky v tej žltej farbe, takže nemusíte sa báť a zúfať, že nenájdete, ja neviem, žltú sukňu alebo žlté šaty alebo niečo podobné. Takže aj doplnky sa rátajú a veľmi cenia. Držíme vám palce a veľmi sa tešíme na finále. Bože, prečo žltá? Neznášam žltú. Nemám nič žlté v šatníku. Ani ja nemám nič žlté v šatníku, tuším. Ja si jednu vec, no. Jeden sveter. Ja nemám rada žltú, ale musím podať jednu píkošku. Vždy, keď hrám človečko, tak mám len žltých pánačikov. Ináč, ale žltá na mne nie. Čakala som to, že to bude niečo veľkonočné, ale nečakala som, že tam bude žltá farba. Že žltá vo mne evokuje proste kura. Keby bola téma kura, tak by som si kúpila taký kýbel, vysmažaný kuriatok a s tým by som prišla. Alebo živé kuriatko, ale to by som tu asi nezohnala. U mňa asi nehrozí, že si pôjdem kúpiť živé kura.